ďalšieho videa. Dneska je to vlog, zase parkour a som tu so sebou. A Meme TV tuto. Dúfam, že bude počuť. A budeme zase parkourovať. Daj moje komo. Čo chceš? Meme. Moje nechaj tak. Dobre. Energičak môžeš. OK, a zase si vyskúšime nejaké tie... Lavičku. Easy. To čo bolo? To bolo ako šitné. Ti ukážem, jak sa to robí. Tuto na vidieku. Takto. To na vidieku sa to robí inak. Na tú posebu, to je na to. Dobre, ideme. David ide. Mňau. Bum. Táto je to lepšie už. Toto už je takto. A Meme TV to skočí na ole. Sorry. Na takto. Dobre. Na takto. OK. Dobre, tak. Čo budeme, chlapci? Úplne isté auto. Sobegarské. Čo budeme, chlapci, skákať? Alebo robiť? Nudíš sa? Potom Meme TV si zase pozrie náš vlog, čo sme natočili. Sorry. Sa nudí si to. Pán Meme TV sa nudí. Meme TV sa nudí. Maďar. Áno. Vypícha do očí prsty, fuj. Dobre, tak ja budem zatiaľ taký hlavný kameranista a budem tuto natáčať chlapcov, ak budú skákať. S tými flaškami? Ne. Nedáš. OK, tak Meme, čo ide skákať? Počo, ja si dám potoku. Ježišmaria. Počkaj. Á, ty kokos. Nedovoľ na mojom vlogu. OK, teba si tu necháme hrať a tuto. To sa postavilo! Ja viem, ale on to pozval, takže to neplatí. To sa... Opa! Je to nejak čudne. Ježiš, necháš to tú flašku? Pozrite, ak preparkujem nudne tú lavičku. Šiťak. Aspoň trošku sa snaž, ne? Čekuj na tú potoku. Skoro to tu... Fakt? David, daj koľko prešliš. Dobre, tak počítame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ešte daj 3. Už iba 2. Poď. 1. OK, 10 sme dali. Ja som to skoro vyhodil, to som na... OK, tuto Meme... Skús to ty. OK. Táto teda záči. Prvý fail! Píšela. Davide! Pozrite na tú vodu. Ináč, môžem vám predstaviť najväčšieho failera tuto? Je to! Škúha, pánko. Tak teraz to je na seba, ktorý tu pije sračky. To nie sú sračky. To sú sračky. Sebo, je to na teba. Odlož kofolu. David, ty si logni energetiaku. Počkaj. Počkaj sekundu, podaj mi ten energy. Podaj mi aj. Počkaj. Bože môj, moja pišťova. Raz. Toto video asi nazvem failuj, instant failuj. Takže, raz. To sa nepočíta, Sebo. Proč? Musíš raz. Od zemi na lavičku, to je 1. Od zemi na lavičku, to je 2. A tak. Takže od znova. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, Koľko si to ty? 9, 10, Stop.
Stop. Stoj sebo. Boj ma noha, tak som. To je náš vegerský pánko na BMX-ke. Ježišmarja, rok. Tak zvrtne ono a letíš dole. Zvrtním kotík. Týmto kolom. Mojím kolem. Počuť, natáčam zdojom. Tam ide pekná riaditeľka našej školy. Ja natáčam. Dobrý deň. A teraz môžeme pokračovať v našom vlogu. Vypadni. It's a prank, bitches. Ježišmarja, ty tu pies. Dobre, určite čekujte Memeho kanál, volá sa Meme TV, tuto. Neviem, koľko tam máš videí. Koľko máš videí? Povedz. Na mojom starom kanále som mal okolo 500. Kanále. Ty kokos. A teraz si chcem založiť nový, lebo to už... Áno, kanál. No, sakra, sorry. Kanál. Ježiš, prestaň s tými... 500 videí dosť na jeden kanál, myslím, bol to preplnené. Disk som z toho zavaril. Kanál. A to som mal na kompe, tak som poslal. Ja neviem, asi budem natáčať tuto z Meme TV o Clash Royale. Rozbijem ťa! Už má princesku. Povedz, aká si Jarna. 6. Koľko legendariek? 0. Ja mám 3. Ja mám princeznu, mám Inferno draka, mám Greyard. A co? Prelož nám to do slovenčiny. Princezna je princezna, ktorá strieľa 3 šípy naraz. Raz? Ohnivé, Je to samozrejme. legendár. No, legendary. Inferno drak je drak, ktorý Je obrnený a má také lasery. strieľa lasery a uberá postupne viac a viac. A Greyard spell je proste spell, taká flaštička, ktorú keď hodíte na zem, tak bude taká čierna a budú z toho vylezať skeletóny. Samozrejme, nie som rasista. Nebojte sa. Tento chlapec vám nič nespraví. Komunisti! Poď preč! Uchyle. Poďme zase vylezť na obu. Ty! Budeme si dávať zhyby. OK. Dobre, budeme zase vlezť na túto onu sprostú... Ježiš, sorry, nechcem nadávať. Sorry, naozaj sorry. Nechcem nadávať. Na mojich videách sa budeme skúšať viac menej nenadávať, ale neviem, jak nám to pôjde. Ja neviem, budem natáčať asi takých 4-5 rokov. Potom si dám chvíľku prestávku. A čí si? Verte mi, zabiť ho. Zabiť tohto malého parchanta. OK. Ideme. Počkajte, prizumujem vám. No, tuto nám už jeden chlapec skáče. Meme. Ježiš! Sa roztiahneme. No. Povedaná rozcvička. Ja tu cvičím za kamerou. Pozor na to. Menší strih. Dobre. Rozcvičený, teda neviem, či si. No trošku. Tak, no poď. Preťahni správu s rukami toto. Podrž. Skús toto spraviť rukami. Rozhýbem kosti trošku. Počkaj. Niečo skús. Dobre. A skús sa tam vyťahnuť. Počkaj, rozhojdám sa. No. Tak to lepšie, rozhojdáš sa. Nohy to takto treba. Rozhojdáš sa. Poďte sa tam hore. Poď, môžeš. Poď. Poď, ale ešte trošku. Tam sú sprostí družkári. Ne. Nerozhovoj. Lebo ťa vyučím z tohto kanála. Dobrý pánčovka. Dobrý. Zase fejlek. Davide, poď na to. Ok, počkajte chvíľočku, nech sa, lebo máme tam plnú ulicu. Čaute. Počkaj, daj mi kameru, daj mi ju. Dobre. Nepij furt ten energy, tak boje. Jedenkrát do teba do... No. Traktor! Tá sakra, sa to skúšam s kamerou, to sa nedá. Ukážeme, ako dokáže náš David vyskočiť, skúsime. Dobre, môžete menovať. Je má to, ne? S rozbehom menším. To sa Ukážeme, ako to Meme dokáže. Meme
to náš... Ako to máme do faily zase, čaute. Je pravda, ja doskočím. Ja sa treba chytiť takto. Poďte, ja sa ani tam nedoskúsim. Ja si bol malý. Ja ho hlavu nižšie, než som ja, tak. A že máme si to 10 dní starší. David, skús tam takto ruku. To pícha, čo? Skús. Skoro, No, David, skús. Boli, čo? Odach kameru. Chlapci, už natáčame, som mi to 10 minút. Stopni video. Čo je to? Ideme na živo. Poďte. Ja ti chytím telefón a pomôž mu. Skôr kameru, ne? David, Ale viete o tom, že ja natáčam, takže žiadne cheaty. David odhodlaný, rozcvičený, ide to skúsiť. Doskoč aspoň chlape. To bude to ruky strašne. Tak to je dalo. Skončíme náš vlog, sorry, že ste to nevideli, ale bolia nás nohy, ruky, všetko možné skúšali sme. No. Učíme sa vám Sebo, Meme TV a Vladoma. Možno natočíme ešte pár videí na môj kanál. OK, lebo ja neviem, či to máš na ešte nejaké videa, lebo... Davidom by som rád niečo No zase parkour, ešte sme skákali z auta. Ja som to vedel na YouTube, vieš? Môžeme skákať, hej, také veci. Dobre, tak poďme... Meme TV môžeš sami? Môžeš, ale to bude u mňa doma asi. A bude to skôr také video, nebude to vlog, ale no. No, lebo už mám tých parkourových videí, failových a takých blbostičiek celkom dosť, takže asi z toho urobím sériu. Meme TV. Skúsme reagovať na parkour faily mojich bývalých fanúšikov. Natočme video. Reakcie na parkour faily mojich starých fanúšikov. Dobre, my sa dohodneme, nejaké videá budú a tak ďalej. Oni chceli, aby som začal točiť videá, kde proste oni failujú parkour a ja to mám dávať do videí, len ja som už sa na to úplne vykašľal. Dobre, tak sorry. mal som dislajky a bolo mi to ľúto. Dobre, takže končíme. Čaute.